Myslíte si, že môžeme žiť večne? Povieme si o tom v tomto videu. Na svete je obrovské množstvo vynálezov a objavov, ktoré nám uľahčujú život. Jedna choroba, nechoroba, však ľudstvo trápi už od nepamäti a liek na ňu stále nemáme. Prečo lekári a vedci ešte stále nevymysleli liek na starnutie? Pozrime sa na to bližšie. Aby sme mohli vymyslieť liek na starnutie, najprv musíme vedieť, čo starnutie je. Je ľahké povedať, ako starnutie vyzerá. Šedivejú nám vlasy, zhoršuje sa nám zdravie, horšie vidíme a počujeme. Rozmýšľali ste však niekedy, prečo vlastne starneme? Skúsme sa pozrieť dovnútra našich buniek. Bunky sú mikroskopické stavebné kamene nášho tela. Možno ste už počuli, že vnútri každej bunky je bunkové jadro a vnútri neho DNA. V DNA je zapísané, ako má každá bunka vyzerať a ako má fungovať. Počas nášho života sa všetky bunky postupne ničia, takže musia byť nahradené novými. Nové bunky vznikajú delením. Každá bunka v tele sa vie rozdeliť na dve nové. Ak sa však bunka má rozdeliť, najprv sa musí skopírovať celá jej DNA. Obidve nové bunky tak majú rovnakú DNA ako pôvodná bunka. Inak by totiž nemali presné informácie, ako majú fungovať. Tu už sa dostávame na koreň problému. Kopírovanie DNA majú v bunkách na starosti enzymy. Tieto enzymy však nefungujú dokonale a preto na úplnom konci DNA vždy ostáva kúsok neskopírovaný. Chýbajúci konček DNA sa môže zdať ako malá škoda, ale predstavte si, že bunky kože sa delia každé 3 dní. To je za život človeka aspoň 8000 delení. A ak sa pri každom delení bunky čo i len malý kúsok DNA vynechá, po toľkých deleniach je to už poriadny kus chýbajúcich informácií. Táto neskopírovaná DNA potom bunkám chýba a aj preto v starobe prestávajú správne fungovať. V posledných rokoch vedci prišli s riešením problému chýbajúcej koncovej DNA. Vo vybraných bunkách nášho tela sa vyskytuje ďalšia bunková mašinéria, ktorá dokáže doplňať DNA na koncoch tam, kde po delení chýba. Keby sa nám podarilo dopraviť túto bunkovú mašinériu do všetkých buniek tela, DNA by sa nám neskracovala po každom delení a aj v starobe by sme mali DNA kompletnú, ako malé deti. Príznaky starnutia, ktoré spôsobuje opotrebovaná DNA, by tak zmizli. Z tohto všetkého by sa mohlo zdať, že k lieku na starnutie sme už veľmi blízko. Čo si myslíte? Keby sa nám podarilo naozaj dopraviť DNA doplňujúcu mašinériu do všetkých buniek, prestali by sme starnúť? Ak si myslíte, že je to tak, kliknite sem. Ak si naopak myslíte, že v liečbe starnutia je ešte nejaký ďalší háčik, kliknite sem.